Menšiny obohacujú Slovensko, súhlas. A vytvorenie prerozdeľovacej štruktúry, ktorá odpolitizuje rozdeľovanie dotácií, súhlas. A inštitucionálne zabezpečenie a rozvoja kultúry národnostných menšín, súhlas. Nesúhlas v dvoch veciach, respektíve otázka. A momentálne sa rozdeľuje 3,8 milióna a chce sa rozdeľovať 8. Čiže otázka, ktorá asi je legitímna. Ak porovnáme 10 miliónov zo štátneho rozpočtu pre rozvoj umenia plus 10 z typosu a 8 miliónov pre národnostné menšiny, je podľa mňa absolútne legitímna. Prečo nie je spôsobom viac zdrojov financovania rovnako legitímna otázka? A čo ma zaujíma úplne najviac je, keďže dlhodobo hovorím o tom, že vyspelosť každého národa alebo štátu sa meria tým, ako sa správa k slabším, k menšinám a podobne, je absolútne normálne, že chcete predkladať niečo, čo zlepší postavenie aj kultúrneho prostredia týchto národnostných menšín. Preto sa pýtam, či nájdeme spojenectvo a spoločnú reč, aby sme sa pozreli na toto hlbšie a našli spôsob financovania pre celú kultúru a v nej aj pre národnostné menšiny. Ďakujem.